Pozdravujem vás, kamaráti, z posvetného priestoru prírody. Dnes sa s vami chcem podeliť o zábery z fotopasce, ktorá bola umiestnená od konca apríla do konca júla pár desiatok metrov od železničnej trate pri vodnej jame. Toto miesto mali v obľúbe diviaky, srnčia aj jelenia zver a neskôr tu mali aj mladé. Atmosféra tohto miesta sa niesla v pokojnom duchu až do chvíle, dokým sem prišli vlci, ktorí určite v priestore hľadali nejaké mladé mäsko pod zub a dali tomu tú správnu divokú atmosféru. Verím, že zábery vás potešia, prajem vám krásne dni, zostávajte v zdraví a nech sa vám darí.